Teším sa, že u nás v dedine takýto obchod máme. Verím, že pre občanov sú veľkým prínosom. Tá zelenina je od nich zdravšia. Dobre sú aj džemy, ktoré máme všetky odskúšané. A za druhé, mám ich tu hneď vedľa. Som rada, že je to čerstvé a lokálne. Držím im veľmi palce. Volám sa Filip Galis, pochádzam z Veľkých Uheriec, kde sme založili aj gazdovstvo, rodinné gazdovstvo. Naši starí rodičia aj rodičia vždy pestovali zeleninu pre vlastnú spotrebu, preto sme boli celý život sebestační. Videl som priestor, že by sme mohli naše produkty posunúť aj ostatným ľuďom, ktorí majú o to záujem. Rozrástli sme sa z malej záhumenky na 6,5 hektára, kde pestujeme celý sortiment čerstvej zeleniny. Tiež pestujeme širokú škálu odrôd cesnaku, ktorý pekne viažeme do takých vrkočov. Majú aj estetickú záležitosť, že to je pekné, ľahko sa to tým pádom uskladní, ale má to aj praktickú výhodu a v tom, že dlhšie vydrží, keď ostane ten cesnak na tej vňati. Naša zelenina sa líši od tej zo supermarketu hlavne tým, že nie je ničím urýchlovaná, má prirodzenú chuť a farbu. Ďalej je to lokálny produkt, čiže necestuje cez pol sveta na váš tanier, ale tí naši zákazníci si kupujú lokálne vyprodukované potraviny. Spracovávame aj ovocie z našej produkcie, vyrábame džemy, sirupy, slivkový lekvár. Slivkový lekvár budete mať? Áno, áno. Dobre som natýpila, spokojná som. Ľudia hovoria, že na slivkový lekvár je